Moji milí priatelia, halo, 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 88/2024. No a dnes mám tú česť predstaviť vám môj nový online kurz. Je to o najsilnejšom žiariči. Budeme sa s ním liečiť, budeme sa s ním spájať, budeme navyšovať energiu, budeme riešiť naše psychické alebo či už fyzické úpadky. Toto všetko sa naučíme vo veľmi krátkom čase, ako vlastne tento žiarič zaktivovať a ako ho využívať. A potom vlastne sa naučíme aj, ako sa ochraňovať pred toxickým 5G žiarením. Takisto vás naučím, ako sa liečiť slinami, ako vlastne byť sám sebe liečiteľom a guruom a zároveň lekárom. Prezradím vám dôležitú prácu s fialovým plameňom a takisto si niečo povieme o zosilnení intuície. Predstavím vám krátke cvičenia, ktoré vlastne prepoja naše mozgové hemisféry a určitým spôsobom zosilnia našu intuíciu, takže budeme lepšie sa vedieť orientovať v informáciách, lepšie budeme spoznávať aj kto klame a kto hovorí pravdu, lepšie budeme čítať v ľuďoch. Skrátka, zlepší sa nám život, pretože predídeme vo svojom živote množstvu problémov, pretože budeme lepšie vedieť ako keby čítať zámery ľudí, a budeme lepšie chápať možno aj naše vzťahy a ľudí naokolo. Takisto budeme lepšie zvládať informácie a budeme vedieť presne, čo si máme vybrať, čo si máme objednať, čo si máme aktivovať, akú knihu si máme prečítať. Takže to je vlastne, čo sa týka tohto cvičenia na prepojenia hemisfér. A potom je tu cvičenie ešte na aura videnie. Prezradím vám nejaké moje techniky, moje tipy, takisto tam bude jedno konkrétne cvičenie, ktoré vám ako keby zosilní to aura videnie alebo vás celkovo zoznámi s tým aura videním a vlastne vy budete vidieť, že ste toho schopní a je to možné a keď to budete trénovať, tak tie schopnosti sa vám budú ako keby zlepšovať. Taktiež vám predstavím moje nejaké zlepšováky ohľadne byliniek, ohľadne prírodných antibiotík. Takže predstavím vám pár bylín, ktoré sú naozajstnými prírodnými antibiotikami a hoci kde ich nepočujete a neuvidíte. No a toto všetko vlastne vysielam dnes do hmoty pre vás. Verím, že sa to dostane tam, kam sa to dostať má. No a čakajú nás naozaj krušné časy. Sme v perióde 9, takže je to perióda ohňa od roku 2024, od 4. februára 2024 do roku 2044. Je ľudstvo v poslednej perióde 9, je to perióda ohňa, kde sa premieňajú, veci sa budú rýchlo meniť. Budeme svedkami rôznych zmien. Budeme svedkami možno rôznych aj bojov, násilných udalostí, alebo aj zákazov, alebo aj vysielaní strachov. A v tomto všetkom sa bude treba veľmi rýchlo zorientovať, takže budeme musieť o to viac zapnúť a zosilniť ten hlas intuície, pretože tu bude obrovský virvar informácií v tom spektre virtuality a bude treba vlastne si povyberať z toho to správne. Takisto sa môžu objaviť nejakí falošní proroci, ktorí sa ponesú na vlnách ilúzie. Takže môžu tam byť manipulácie s nejakou mocou, áno. Niektorí ľudia sa vyslovene ponesú na tejto vlne technologických komunikácií, ktoré budú spôsobovať ešte väčšiu ilúziu, ešte väčšie skreslenie. Takže o to viac musíme zapájať intuíciu.
pretože musíme spoznávať nástrahy, áno. Pretože rok 2025 bude o roku pustovníka, je to vlastne deviatka, a pustovník už našiel svoje svetlo, je sám sebe pánom, v zmysle toho, že sa naučil niektoré veci, ako používať. Áno, vie sa od niekoho niečo naučiť, ale rozpoznáva pasce a nástrahy vo svojom okolí. To znamená, vie, kto klame a vie, kto predáva tie informácie s cieľom len vlastne posilniť svoje ego a s cieľom obohatiť sa iba a s cieľom zmanipulovať ľudí ešte do väčšieho pekla, áno. Takže samozrejme, či už sú to lekárske autority, kde je tiež veľa demonických síl, alebo sú to aj rôzni guruovia, ktorí tiež vedia veľmi dobre sa hýbať v tom skreslení a v tej ilúzii, tak v tom všetkom sa bude treba vyznať. Takže o to viac musíme zosilňovať neustále tú intuíciu, pretože to riešenie nájdeme skôr vo vyšších sférach ako v nejakej racionalite. Takže, moji milí priatelia, toto všetko som pre vás nahrala s veľkou láskou práve v Leviej bráne a budem veľmi rada, keď vlastne to ľuďom pomôže, pomôže im to stať sa sám sebe lekárom, stať sa sám sebe liečiteľom, sám sebe vlastne guruom, pretože zosilníte vlastne tú intuíciu. Možno sa budete dostávať k auravideniu, možno niekto má na to väčšie predpoklady, niekto menšie, ale rozhodne sme toho schopní všetci, takže je treba uvedomiť si svoju sílu. A vlastne tým to začína, pretože pustovník už má tú svoju silu, už vie, že môže čerpať z týchto zdrojov a na základe toho vlastne potom stavia. Samozrejme, tie žiariče nám môžu dopomôcť k tomu, aby sme si ten život zlepšili, aby sme si zlepšili zdravie, intuíciu a tak ďalej. Takže toto všetko dávam teraz s láskou pre vás dohmoty. Moji milí priatelia, teším sa na vás, odosielam vám to vo veľkom srdci a teším sa na všetkých tých, ktorí vlastne sa vydajú na túto cestu. Naozaj sú to bohaté informácie, veľmi napomocné informácie, takže posielam vám to do veľkého srdca. Už to máte tam a máte vlastne všetky informácie dolu, vlastne pod videom. Teším sa na vás, srdcia srdcové.